Trojdňový zraz majstrov tuningu vo Svidníku narušila hrozivo vyzerajúca nehoda. Kaskader nezvládol trik a vyletel do skupiny ľudí. Iba 17-ročný chlapec skončil v nemocnici so zlomenou rukou. Silné motory, krásne ženy, autá, svetlá, no a hlavne hlasná hudba. Tisícky fanúšikov na autách obdivovali nielen kone pod kapotou. Fontána v aute, to sme ešte nevideli, to sme prišli pozrieť. Všetko sa však veľmi rýchlo mohlo zmeniť na tragédiu. Toto kaskadérske číslo nabitý program takmer predčasne ukončilo. Auto sa prevrátilo a skončilo v stane s technikou na meranie rýchlosti. Pri hrozivej nehode sa vodičovi nič nestalo, no menšie šťastie mal mladík, ktorému rútiace sa auto zlomilo ruku. Zo zranení sa bude liečiť takmer 2 mesiace, no a isté je, že nehoda mu pokazila pekné dojmy zo zrazu. Pavol Sivák a Marek Udiak, Televízia Markíza. Na našej spravodajskej stránke tvnoviny.sk nájdete aj videozábery diváka, ktorého minulo letiace auto doslova o centimetre.